Úvod. Môže jedno krátke ranné zasmiatie úplne prestaviť spôsob, akým premýšľaš počas celého dňa. Ahoj, ja som Kapsule smiechu. Dnes zistíš, ako vtipy bleskovo menia chémiu v tvojej hlave a prečo vďaka humoru dokážeš oveľa rýchlejšie vyriešiť aj tie najťažšie logické úlohy. Kapitola 1. Prečo vlastne naša myseľ potrebuje počuť dobrú pointu na to, aby sa dokázala uvoľniť? Vtipy fungujú ako nečakané prekvapenie pre náš mozog, ktorý sa neustále snaží predvídať, čo sa stane v ďalšej sekunde. Keď ti niekto rozpráva príbeh, tvoja hlava si automaticky vytvára scenár, no pointa tento očakávaný dej úplne otočí na ruby. Predstav si, že ti niekto povie, že hľadá strateného psa, ktorý počúva na meno stop. Čakáš smutný koniec, no namiesto toho príde absurdný obraz stojaceho zvieraťa. Tento náhly skrat v očakávaní prinúti tvoj mozog bleskovo prehodnotiť situáciu a uvoľniť nahromadenú energiu. Práve toto prudké uvoľnenie napätia vnímame ako príjemný pocit pobavenia. Vtipy sú tak skvelým nástrojom, ktorý učí našu myseľ myslieť pružne a nebyť neustále v krči. Kapitola 2. Čo presne sa odohráva v tvojich myšlienkach, keď ťa niečo poriadne rozosmeje? Humor funguje ako mentálny filter, ktorý dokáže v jedinej sekunde zmeniť tvoj uhol pohľadu na akýkoľvek problém. Predstav si svoju náladu ako tmavú izbu, kde svieti iba jedno malé svetlo namierené na zlú známku alebo hádku s rodičmi. Dobrý vtip v tejto miestnosti zrazu rozsvieti hlavný luster a ty uvidíš celú situáciu z úplného nadhľadu. Smiech dokáže odsunúť negatívne emócie na vedľajšiu koľaj, lebo ľudská myseľ nedokáže spracovávať čistú úzkosť a radosť v tom istom okamihu. Keď sa smeješ, tvoj mozog automaticky prepisuje staré katastrofické scenáre na niečo oveľa menej dôležité. Zrazu zistíš, že tvoj problém nie je taký obrovský, ako sa ti pred chvíľou zdalo. Kapitola 3. Vedel si, že počúvanie humoru ťa dokáže urobiť oveľa chytrejším pri riešení školských úloh. Vedci robili pokus, kde rozdelili študentov na dve skupiny. Pričom prvá skupina sledovala pol hodinu vtipné videá a druhá iba sedela v tichu. Následne dostali všetci náročné hlavolamy, ktoré si vyžadovali veľkú dávku tvorivého myslenia. Výsledky ukázali, že pobavení študenti vyriešili oveľa viac úloh a dokázali nájsť netradičné prepojenia tam, kde ostatní úplne zlyhali. Humor totiž aktivuje mozgové oblasti zodpovedné za kreativitu a pozornosť. Keď zažívaš radosť z vtipu, tvoja myseľ sa prestane báť urobiť chybu a začne hľadať nové riešenia s oveľa väčšou odvahou. Zábava tak priamo otvára dvere k lepším nápadom. Kapitola 4. Ako môžeš toto psychologické kúzlo použiť hneď teraz na zlepšenie svojho dňa? Keď ucítiš, že ťa prepadá ťažká nálada alebo únava, zámerne si prečítaj 3 dobré vtipy alebo si pozri vtipnú scénku. Týmto jednoduchým činom dáš svojmu telu jasný povel, že ti nehrozí nebezpečenstvo a tvoja myseľ môže bezpečne vypnúť obranné systémy. Zmena nálady sa dostaví takmer okamžite, pretože chemické látky šťastia zaplavia tvoj krvný obeh. Je to najrýchlejšia prvá pomoc pre tvoju psychiku, ktorú máš vždy po ruke. Vyskúšaj tento trik pri najbližšom učení a napíš mi do komentárov, aký typ humoru ťa vie spoľahlivo vytiahnuť z každej nudy. Odporúčanie. Ak chceš vidieť, ako humor dokáže meniť fungovanie ľudskej mysle v praxi, prečítaj si knihu s názvom Anatómia choroby. Napísal ju známy novinár Norman Cousins, ktorý sa vyliečil z ťažkej bolestivej choroby aj pomocou sledovania komédií. Autor v nej podrobne vysvetľuje, ako mu pravidelný smiech vracal spánok a tlmil bolesti bez liekov. Táto kniha ti ukáže, že vtipy nie sú len na stratu času, no majú obrovskú silu uzdravovať naše myslenie aj telo. Záver. Ďakujem, že sleduješ Kapsule. Hoď na video úprimné srdiečko a napíš mi do komentárov svoj obľúbený vtip. Uvidíme sa v ďalšej kapsule. Ahoj.